No vidíš, ja neviem, vieš, ako není my, on sa pozdraví spoločne, na vysokú chodí, všetko je OK. Na vysokú chodí? Určite. A ty hodíš 100%. Надо право, но там Stane súboj, potom i poď, to neodpískala. Vnúčka došikoval pri nejaký jej frajer. Vážení fanúšikovia Pišťanského Župy, srdečne vítame na dnešnom majstrovstvom Pizor. Je to možné? No som sa ani nepozeral. Je to normálne. Medzi tej družstvami Ďanová a Tatran Čučany. Hostia nastúpia v nasledovnej zostave. V bránke 21 Tomáš Havlenka, 2 Dominik Lašút, 15 Ján Vyletel, 4 Andrej Čepán, 5 Samuel Maslák, 7 kapitán Jakub Zelienka, 9 Mikuláš Gregor, 12 Tobias Tomka, 6 Martin Medek, 14 Peter Bohmer, 10 Miloš Maslák. Na striačke hostí sú nasledovní hráči. 17 Lukáš Zelienka, 11 Nikola Šarkézy, 3 Peter Beniač, 13 Markus Zajac. Domáci nastúpia v nasledovnej zostave. V bránke 30 Peter Ďanovský, 23 Tomáš Kuta, 9 Marek Jana.